Kdesi dávno, v malej dedine pod horami, žila dobrá dievčina menom Maruška. Bola tichá, láskavá a vždy pomáhala všetkým naokolo. Jej mama však umrela a otec si vzal druhú ženu, ktorá mala aj svoju vlastnú dcéru. Nevlastná matka bola veľmi prísna a k Maruške sa správala zle. Ty budeš robiť všetku prácu. Kričala často. A jej dcéra, lenivá a rozmaznaná, sa smiala, keď Maruška celé dni drhla a zametala. Jedného mrazivého januárového dňa si macocha vymyslela krutú skúšku. Poslala Marušku do lesa. Choď a dones mi fialky. Hneď teraz. Maruška plakala. Akože by som našla fialky v zime, keď je zem pokrytá snehom. Ale macocha len mávla rukou a vyhnala ju von do výchrice. Dievčina kráčala lesom, sneh sa jej lepil na topánky, ruky mala skrehnuté od zimy. Už si myslela, že padne do snehu a nikdy nevstane, keď zrazu v diaľke zbadala zvláštnu žiaru. Priblížila sa a uvidela veľký oheň, okolo ktorého sedelo 12 mužov. Boli to 12 mesiačikovia, ktorí vládli času a striedali sa pri vládnutí nad rokom. Najstarší, s dlhou bradou a palicou, bol Január. Január sa pozrel na Marušku a spýtal sa hlbokým hlasom. Dievča, prečo si prišla? Maruška sa poklonila a ticho odpovedala. Macocha ma poslala po fialky, ale neviem, kde by som ich vzala, keď je taká zima. Mesiac február sa naklonil k Januárovi a zašepkal. Brat môj, skúsme jej pomôcť. Vidíš, že je dobrá a nevinná. Január prikývol a zdvihol svoju palicu. V tom momente sa sneh roztopil, vietor utíchol a nastala jar. Na lúke sa rozvoňali fialky. Maruška ich natrhala plnú náruč a poďakovala sa mesiačikom so slzami v očiach. Ďakujem vám, dobrí páni, nikdy vám to nezabudnem. Keď sa vrátila domov, macocha a jej dcéra zostali v nemom úžase. No ich chamtivosť nemala konca. Ak si vedela nájsť fialky, tak teraz pôjdeš a dones nám jahody. Znova ju vyhnali do mrazu. Maruška blúdila lesom, až prišla k ohňu mesiačikov. Tentoraz Január zavolal na Jún. Jún mávol rukou a prišla horúca letná vôňa. Na kríkoch dozreli sladké jahody a Maruška ich s radosťou nazbierala. Ale ani to macoche nestačilo. O pár dní poslala Marušku po červené jablká. Nechcem počuť výhovorky, dones ich hneď. Maruška prišla opäť k ohňu, poklonila sa a prosila o pomoc. Január zavolal na September. Brat môj, daj jej, čo potrebuje. September mávol palicou a stromy sa ohýbali pod ťarchou zrelých jablk. Maruška si nazbierala do košíka tie najkrajšie. Poďakovala sa a s úsmevom sa vrátila domov. Ale macocha a jej dcéra dostali do očí zlobu a závisť. Ak ty vieš cestu k mesiačikom, ukážeš ju aj nám. Zvolali a vybrali sa sami do lesa. Ale oni nemali dobré srdce, neprosili pokorne, len kričali a dožadovali sa. Január sa zamračil a prehovoril. Vy nie ste ako Maruška. Ste pyšné a zlé. Pre vás nebude jar, leto ani jeseň. A zdvihol palicu. V tom prišla zima ešte krutejšia ako predtým. Vietor zavil, sneh prikryl cestu a macocha s dcérou zablúdili v horách. Nikto ich už v dedine nevidel. Maruška zostala sama, ale nebola opustená. Ľudia v dedine ju mali radi, pretože im vždy pomohla a nikdy sa nesťažovala. A tak vyrástla v dobrú a múdru ženu. A keď sa jej deti pýtali, odkiaľ má toľko sily, vždy sa usmiala a povedala.
Láskavosť otvára srdcia aj dvere, a kto je pokorný a dobrý, tomu pomôžu aj mesiačikovia. A tak sa príbeh o Maruške a 12 mesiačikoch rozprával z generácie na generáciu. Aby všetci vedeli, že dobro a pokora sú cenejšie než pýcha a chamtivosť.